Ako dostupné je bývanie na Slovensku? Má zmysel sa organizovať zdola a vytvárať alternatívy? Ako navrhnúť dobré nájomné bývanie? Na tieto a ďalšie otázky skúsime spoločne odpovedať počas prvého ročníka festivalu dostupného bývania Depozit. Pomôžte nám zorganizovať festival, ktorý sa zameria na oblasť nájomného bývania, tvorbu domova a aktivizmu. Depozit sa uskutoční v piatok a v sobotu 18. až 19. októbra v Kubiku, komunitnom priestore, ktorý v Trnave spravujeme. Bude prístupný za dobrovoľný príspevok, aby naň mohol prísť ktokoľvek. Aj preto sme pripravili rozličné formy zapojenia a v rámci festivalu zorganizujeme semináre, verejné diskusie, workshopy, ale necháme si čas aj na oddych a zábavu počas koncertov či spoločného brunchu. Zároveň plánujeme vydať festivalový zín, ktorý obsiahne tému dostupného bývania z rozličných uhlov. Sme kolektív ľudí, združených okolo iniciatívy Kubík, ktorí spoločne tvoria v Trnave. Bez vašej pomoci to ale nedáme. Podporte vznik pilotného ročníka festivalu Depozit a staňte sa súčasťou zmeny. Iný svet je možný a v tom našom máme kde bývať. Ďakujeme. Vidíme sa v Kubiku.